Ponúkam vám 12 kandidátov, 6 mužov a 6 žien, ktorí budú hájiť vaše záujmy. Volám sa Michal Drotovan a kandidujem na starostu Rače. Čo sa týka dôvodu, prečo sa nachádzame na tomto mieste, Radničné námestie je príklad projektu stavebného, ktorý je absolútne nevhodný, nielen do tohto územia, ale do celej Rači. Dôvod, prečo kandidujem, je ten, aby som podobným nezmyselným projektom zabránil. Toto sa dá urobiť iba s pomocou obyvateľov, starostu a poslancov. Preto vo svojom tíme Spolu pre Raču ponúkam ľudí, ktorí vytvoria možnosti, aby takéto projekty už boli minulosťou. Verím, že tento projekt je dostatočným mementom a hrozbou, aby ľudia si uvedomili, kam to vedie, keď sa nezaujímajú a veci sa neriešia od začiatku. Developeri majú svoje záujmy a verím, že záujmy obyvateľov budú vždycky uprednostňované. Možno sa pýtate, či ustojím tlaky developerov. V minulosti som riešil problémy ako houseboty alebo železnú studienku, kde tie tlaky boli veľmi vysoké. Tieto tlaky som ustal a verím, že rovnaké tlaky ustojím aj ako starosta. Voľte preto našu iniciatívu Spolu pre Raču. 15. novembra váš hlas rozhodne. Rozhodne o tom, kam bude smerovať Rača nasledujúce 4 roky. Nezabudnite, váš hlas je dôležitý. Teším sa na vás vo voľbách.